znám krajinu na azurovom juhu. Don Kichot má tam svůj větěrný mlín. K nebu dvíha slunko oranžovou důhu, poháry plné jsou purpurových vín. A už jak znějí mi od dětských let, je gitary a hudba kastanět. Z té reči poznám len pár slov, e viva España, a zpívám s modrou oblohou, e viva España, pod palmou šumí príboj vln, e viva España, už slaným letom vonia vzduch a volá ma na juh. Poznám krajinu pri večne slanom mori, kde láska mení sa v ohnivý cit. Každý muž na popol roztúžene zhorí, ak hora zrozpálí úsmel seniorit. A do rána mu v ušiach bude znieť spev sladší ako hudba kastaniet. Z tej reči poznám len pár slov, e viva España, a spievam s modrou oblohou. E viva España, pod palmou šumí príboj vln. E viva España, už slaným letom vonia vzduch a volá ma na juh. La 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 la. E viva España. Fenomenálna speváčka, kuchárka a samozrejme nezabudnutelná svokra. Giska, ty ani nevieš, čo my v tebe tu máme. Tu keby nastal neviem aký konflikt, tak ty vyriešiš všetko. Nechvál toľko. Z teba ide taká dobrá nálada, počúvaj. Naozaj, také, niečo také dobré ty nám tu tak rozdávaš. Inak nie je prvá, čo ma takto chválí, až ty mi povedia, pani Giska, tak dobre vyzeráte naživo v televízii, však tam vás je teda dosť. Giska, priznám sa, že aj ja mám takýto problém, to tá televízia. Televízia nám pridáva, no. A že ako to robíte, že tak dobre vyzeráte? A viete, čo moja univerzálna odpoveď? Pretvarujem sa. Tak to je veľmi pekné. No ale teraz my sa nebudeme pretvarovať, pretože my ideme opäť žrebovať ďalšieho výhercu. Dúfam, že budem mať šťastnú ruku. Samozrejme. Takže toto. A už aj čítam. 066 2355. Myslím, že už ide k nám jedna sympatická dáma, no poďte k nám. A čo dostane? My si to pozrieme. 066 2355. Áno, veru, tak. Tak ja to dám do ruky, Giska, to dám tebe. Áno, ja ti dám lístoček. Áno. A ja vám blahoželám, aby ste počúvali hudbu, pretože hudbaterapia, muzikoterapia je najúčinnejšia na svete. Dovidenia, ja vám ďakujem. Giska Oňová, ďakujeme veľmi, veľmi pekne, no a už aj tento diel sa nám pomaličky blíži ku koncu, ale ešte predsa máme jedného hudobného hostia.